Ten smiričo. Vidíš ten hrubý už pak. Pojďme a jdu proti. Už ho našli, víš. Pozor, tu to je se cesta. Kontakt 9. Majo. Patrač, pred! Pojďme! Aj ten už padl. To má za sebou. Ja daj podporu cez tú vysielačku! No dobre, to dobre. Ruky! Tam sú ďalší. Poďte. Hrubý ten môj kamarát. Je, no. Domiešanú tú históriu, ale ani trošku. Ну, я тут прям...